Ten dnešný meteorový roj bude úžasný. Paráda! Vieš, takýto roj na zem spadne len raz za 100 rokov. Takže storočnicová udalosť. Radšej si pohníme. Tak, Spike, vzal si pero a atrament? mám. Zvitky? Mám. Zobral som aj teleskop, jablká, banány, ovocný punč a moje domáce orieškovo-vanilkové sušienky. Tak to vidím. Už zase si mi čítal myšlienky, Spike. A práve preto si môj pomocník číslo 1. Prepáč, nepočul som ťa. Hovorím, že práve preto si môj pomocník číslo 1. Ešte raz, čože? Hovorím, že... Tak poď, ideme. Počkaj, skoro som zabudla. Chcela som si ešte vziať astronomický almanach astronómov. Lomo, almo, čo? Vieš tú starú modrú knihu o hviezdach, mesiacoch, planétach, o vesmíre? Dobre, viem. Hej, čo to môjmu pomocníkovi číslo 1 toľko trvá? My little pony, my little pony. My little pony. Poznám význam slova kamarát. My little pony. Viem, čo všetko môže priateľstvo dať. Dobrodružstvo? Zábava, s priateľmi nie je nikto sám. Každý problém zvládneme, nás puto spája nádherné. Ja to My little pony. Už to viem, verných priateľov mám. My Little Pony, priateľstvo je magické. Myslela som, že som tam ten almanach dávala. Vďaka tej knihe by som rozpoznala hviezdy a planéty. So sovami je možno, koniec že si ju šťastný. niekto požičal. Navyše tú knihu už nepotrebuješ, nie? Poznáš všetky planéty a hviezdy, lebo si veľmi múdra a astronomicky úžasná. Ďakujem, Spike, ty si ale lichotník. Viem, čo chceš počuť. Asi môj pomocník číslo 1 však? Presne. Twilight, to je šťastie, že máš takého pomocníka. A ja chcem niekoho, kto urobí, čo mu poviem. Ja urobím všetko, čo chceš, Rainbow Dash. To vážne, malička? Tak to vyhoď do smetí, dobre? Áno, madam. Nemali by sme sa Spikeovi znova poďakovať za túto hostinu, je úžasný. Ale no tak. Hovorím, no tak. Náš malý Spikey. Kto by to bol povedal, že tí hrôzostrašní draci vedia byť takí roztomilí? Spike, ty si taká hviezda, že ti jednoducho musím dať tohto motýlika. Wow, privádzate ma do rozpakov. Už stačilo. Twilight, si na rade. Spike, už s tým prestaň. Dobre, som ticho. Pozrite sa, show sa začína. Ja sa veľmi teším. Wow, to bude super. Jej, ja sa tak teším. Krásne. Wow, to je krásne. Myslíš niekedy také niečo ako fialové hviezdy? Wow, už by takto padali každý deň. No? Wow, tieto sušienky sú super. Piekol ich Spike. Keď sme pri tom, Spike, prinesieš nám punč? Spike? Chudáčik malý. Zrejme sa dnes prepracoval. Snáď to len nemá z toho punču. Dobrú noc, Spike. Dobrú noc, Spike. Sladké sny, pomocník číslo 1. Záznam o kométach. Kométy sú malé telesá nepravidelného tvaru, tvoria ich nestále častice a zmrznuté plyny.
Majú krehkú a rôznorodú štruktúru a... O, to nie. O, toto je práca pre Spajka. Len keby také nespal. Počkaj, nechoď preč. Neboj sa. Ďakujem, že si mi vrátil ten zvytok. To je dnes ale zima. Počuj, nechceš si odpočinúť a robiť mi spoločnosť pri práci? Tak, kde som skončila? No áno, obklopuje ich oblak materiálu nazývaný koma, ktorý rastie a rozjasňuje sa, keď sa kométa blíži k slnku. Zaspal som. Viem, že je už 10 hodín, ale som hore a budem pracovať rýchlejšie. Nehnevaj sa, Twilight. Čo si dáš na raňajky? Vločky, koktejl, palcinky? Spike, nerob si starosti. Veď je to moja povinnosť. To nevadí. Aulivishus to už urobil. Kto? Náš nový pomocník. Pomôže ti s tvojimi povinnosťami, takže už nebudeš taký unavený. Čo? Ale na čo? Ja nie som unavený, cítim sa výborne, nepotrebujem spať, len som... Spike, neboj sa, on nám tu iba trochu vypomôže. Teraz musím ísť von, ale mohol by si sa zoznámiť s Aulivishusom. Je v knižnici. Báť sa? Vyzerám, že sa bojím? Nebojím sa. Ahoj, zdravím. Si strašidelný. Ahoj, ja som Spike. Twilight ti už o mne určite rozprávala. Spike, pomocník číslo 1. Ja som Spike. A ty si kto? A čo si zač? Čože? Nie si Aulivishus? Tak fajn, Aulivishus alebo ktokoľvek. Ja som Spike, dobre? Pozri, mal by si vedieť len toľko, že ja som číslo 1 a ty si číslo 2, jasné? Takže ty si pán tajomný, čo? Dám si na teba dobrý pozor. Ja mám totiž oči ešte aj vzadu, vieš? Tak, nie naozaj, ale vieš, ako to myslím. Ten vták mi chce vziať prácu. Chce byť číslo 1. Dokážem Twilight, že číslo 1 som jedine ja, a nie nejaký operenec. Ja si prácu ukradnúť nenechám. Nech to stojí, čo to stojí. Ty máš ale krásneho operného kamaráta, som ohúrená. Prosto úžasný. Je prosto úžasný. Presne tak, úžasný. Je úplne čarovný. Aulivishus, ty si taká hviezda, že ti musím dať takéhoto motýlika. Čo sa to s ním deje, babi? Zrejme len žiarlí na Aulivishusa. Možno sa Spike cíti ohrozený a bojí sa, že ho Aulivishus nahradí. Nahradiť? To je smiešné. Spike vie, že ho nikto nemôže nahradiť. Takže ma chcú vymeniť. Pustím sa do práce, aby bolo Twilight a Aulivishusovi jasné, že ja som číslo 1. Počuj, Spike, môžeš mi doniesť knihu Nevyriešené mytologické záhady. Viem, kde je. Ďakujem, Aulivishus. Hej, Spike, už nemusíš. Aulivishus tam vyletel a doniesol ju. O, a ešte potrebujem aj Fredky v krajine zázrakov. Hej! Radšej poď dole, nech nespadne. Do keľu. Tak tu som. Zlomilo sa mi posledné pero. Len sa neboj. Tvoj pomocník číslo 1 ti pomôže. Pero, tak kde je? To nie. Pero. No tak. Kde je? Kde mám nájsť pero? Spike, počkaj! Váš obchod sa predsa volá Pera a gauče. Predávate len dve veci. Je mi ľúto, perá prídu až v pondelok. Nechceš gauč? Prisahám,
som jedno mala. Á, tu je. Pero. To je hruška, nie pero. Jasné. A čo toto? Toto? Alebo toto? Aha, tak, toto. Nechcem koláč, chcem pero. Tak to je mi ľúto, pero nemám. No super. Poď sem. No tak, poď ku mne, neboj sa. Poď sem. Nie, tvár nie. Prestaň. Spike je tvojim záchrancom. Spike, kričala som na teba, keď si bežal preč, ale nepočul si. Aulivišus mi dal na písanie jedno zo svojich pier. To je úžasné. Výborne. Paráda. Tak ja budem pokračovať vo svojej práci. Alebo snáď urobil Aulivišus už aj tu? Nie, je tu dosť roboty. No výborne. Tak sa do toho môžem pustiť. Chudák Spike. Bude mať aj lepšiu náladu. Je to veľmi dobrý chlapec. Spike, čo to má znamenať? Povedal si, že tam tá kniha nie je, ale Aulivišus ju našiel. Bola tam, ale v tomto stave. Tak čo sa stalo? No vieš, len som ťa nechcel sklamať a... videla si, ako kýchajú draci? Vidím, ako draci klamú. Veľmi si ma sklamal, Spike. Ty si ma podviedol. Túto hru môžeme hrať obaja. Žiadne počul si. Aulivišus ma chce nahradiť. Ja to s istotou viem. Musím ho zastaviť. Ale ako? Aha. Poďme opál, musíme stihnúť čaju, Fluttershy. Takmer ako živá. A keď ju Twilight objaví, ako leží roztrhaná na zemi, pomyslí si, že za to môže ten myšožrút Aulivišus. A ja budem číslo 1. Už zase. Pozri, úbohá malá myšička. Roztrhali ju na kusy. To bol určite Aulivišus. Veď sovi bežne lovia myši. To je ale zlý, chladnokrvný vták. Musíme ho potrestať. Však, Spike, ani neviem, čo ma hnevá viac. Že krivo obviňuješ Aulivišusa, alebo že si vymyslel, že ti ten trápny pokus vyjde. Vďaka tej žiarlivosti si stratil zo seba to najlepšie. Som sklamaná. Toto nie je Spike, ktorého poznám a mám rada. Ona ma už nemá rada. Twilight ma nenávidí. A mne je zima, som hladný, osamelý a unavený. Môže to byť ešte horšie? Beriem to ako áno. Haló? Haló? Čo to má byť?
byť. Ak je útek z domu takýto, tak sa už nikdy nechcem vrátiť. Drahokami! Aj keď mám plné brúško, cítim sa akýsi prázdny. Chýba mi Twilight a ostatné poníky, ale jej už na mne nezáleží. Takže radšej zostanem tu. Úplne sám. Wow, je tu nejako teplo. Para mi nerobí dobre na pleť. Začína tu byť až príliš teplo. Čo robíš v mojej jaskyni, ha? A prečo ješ moje drahokamy? Ahoj, braček. Nevedel som, že je to tvoja jaskyňa ani tvoje drahokamy. Ale je to v pohode, nie? Nie? No tak, sme skoro ako bratia. Ty si drak a aj ja som drak. Sme to my dvaja proti svetu. Nenechám sa zastrašiť, aj keď si veľký. Naozaj veľký. Máš aj veľké pazúry. A chvost. Aj s veľkými ostňami. Ale nevystrašíš ma. Ha. Tak čo ty na to? Rád by som ostal, ale musím ísť, tak sama ja padám. Že ťa vidím. Rýchlo, naskoč! Je príliš tma, nič nevidím. Tak sme sa o teba báli. Ja som sa o teba bála. Prečo si utiekol? Myslel som, že ma už nepotrebuješ. A že ma už nemáš rada. Spike, bola som síce sklamaná, ale stále si môj pomocník číslo 1 a dobrý priateľ. A vždy ním aj budeš. Len niekedy jednoducho potrebujem pomoc aj v noci. Nechcem, aby si ponocoval. Si dračie mláďa a potrebuješ odpočinok. Sovy sú nočné vtáky, tak som požiadala Aulivishusa o pomoc, nie aby ťa nahradil. Teba mi predsa nikto nikdy nenahradí, ani keby si bol stále taký žiarlivý hlupáčik. Prepáč, Twilight, nemal som tak veľmi žiarliť. Aj ty mi prepáč, Spike, mala som byť citlivejšia. A Aulivishus, viem, že si mi nechcel ukradnúť prácu. Odpustíš mi? Nie, mne, Spikeovi. Odpúšťa ti, Spike. Hej, ako ste vedeli, kde som bol? Vďaka tvojej kečupovej stope. Aulivishus ju objavil a nasledovali sme ju až do jaskyne. No jasné, kečup, ale vyzeral ako krv. Princezná Celestia určite bude chcieť vedieť, čo sa stalo. Môžeme začať. Počkať, Spike. Čo keby si jej napísal o tom svojom zážitku a ponaučení ty? Vážne? Ale to je veľká zodpovednosť. Ja viem, ale môj pomocník číslo 1 to určite zvládne. Milá princezná Celestia, ja, Spike, vám chcem napísať o svojom dobrodružstve. Naučil som sa, že ak v priateľstve žiarlime a klameme, nevedie to k ničomu dobrému. A pochopil som, že každý priateľ má dosť veľa lásky na rozdávanie. Preto od tejto chvíle ja, Spike, sľubujem, že...
Spike. No, Spike. Vieš, on... Aha.